Štvrtkom bez aut vyvrcholil Európsky týždeň mobility v Partizánskom. Partizánčania 22. septembra vyšli do ulic pešo na bicykloch alebo využili mestskú hromadnú dopravu. Tá po celý deň premávala zdarma. Jednou z náhrad motorových prostriedkov bol i koč ťahaný poníkmi. Používam koníka na to vlastne, aby som robil radosť deťom, dá sa povedať, a je to taká srdcová záležitosť, splnený detský sen. Ešte skôr, ako sa začali používať automobily na prepravu cestujúcich, slúžili živé tátoše ako konské taxíky. 40-ročný poník Gustík so 6-ročným Pejom zožali najväčší úspech najmä u detí. Škôlkari a žiaci prvého stupňa základných škôl sa mohli naučiť aj základy správania v cestnej premávke na dopravnom ihrisku. Jedinými motorovými vozidlami, ktoré mali na námestie Slovenského národného povstania povolený vstup, boli tieto dvojkolesové mašiny. Dnes sme prišli povoziť deti, ukázať tieto krásne motorky, ukázať ľuďom, že motorkári a motoristi to nie sú len nejakí arogantní ľudia, že sú to ľudia, ktorí majú strašne veľké a láskavé srdce. Občianská iniciatíva združujúca milovníkov motoriek s názvom Bratstvo rytierov ciest vznikla na základe tejto potreby. Začať vychovávať motoristov k tomu, aby boli asertívni, ohľaduplní, pozorní, aby medzi nimi vládol rešpekt. Ale bratstvo nevzniklo len preto, aby pôsobilo na motoristov, ale vzniklo aj preto, aby pomáhalo. Členovia bratstva sa preto riadia heslom Vždy ochotný pomáhať. Každému tomu, kto to potrebuje, hlavne starým osamelým, vdovám po motorkároch, po motoristoch a ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Európsky týždeň mobility opäť vyzval ľudí, aby vo väčšej miere využívali alternatívne druhy dopravy. Moto tohto ročnej kampane znelo Inteligentná a udržateľná mobilita, investícia do Európy.